Zahajú 11. zasadnutie rokovania obecného zastupiteľstva, ktoré je zvolané a program ste dostali všetci na pozvánkach. Vítam na rokovaní pána kontrolóra, vítam pani zapisovateľku Mariku, vítam občanov, ktorí sú tu prítomní. A v podstate mali by sme postupovať týmto programom. Čiže na úvod sa chcem opýtať, či ku programu pripomienky sú, nie sú, dám vám hlasovať, kto je za. Tento program mi zvedne ruku, ďakujem pekne, kto je proti. To sa druhé hlasovanie konštatujem, že sme program spravili. Ideme teda k voľbe návrhovej komisie, preto sme čakali, lebo moja matku mala Marika napísaného zavarovateľa zápisnice, ale pivo meška. Takže do návrhovej komisie navrhujeme pani poslankyňu doktorku Zuzanu Galadierovú, doktora Michala Šertela, inžiniera Júlusa Fabiana. Má niekto výhrady, pripomienky k zloženiu návrhovej komisie, alebo vy nechcete robiť návrhovej komisii? Nie sú, dávam hlasovať, kto je za zloženie návrhovej komisie v tomto zložení, ako som ho predniesol. Ďakujem, kto je proti, kto sa zdržal, som ho konštatujem, že schválili. Za overovateľov zápisnice určujem pani poslankyňu inžinierku Dagmar Vincovú a pani poslankyňu Adriánu Smoleniakovú. Takže to máme schválené do úvodu. Ideme na kontrolu plnenia uznesení. Poprosím pána hlavného kontrolóra Milana Biskupa, aby urobil kontrolu plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení obecného zastupiteľstva obce Štrba, 17.6. Kontrolované podklady k uznesenia obecného zastupiteľstva od uznesenia číslo 144 po uznesenie číslo 156 boli skontrolované a záverečné konštatovanie je, že všetky uznesenia boli splnené. Ďakujem, že sa plačí otázky. Máme na kontrolóra otázky? Nikto nič, takže mali by sme tú kontrolu plnenia uznesenia dobre navedomie. Ideme hlasovať ukážne? Takže hlasujeme, obecné zastupiteľstvo berí navedomie kontrolu plnenia uznesenia. Kto je za? Kto je proti? To sa zdržalo hlasovania, konštatujem, že to schválili. Ideme k bodu číslo 4. A to je návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Štrba číslo 2 na 2020, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzného nariadenia obce Štrba číslo 33 v roku 2008 o stanovení výšky príspevku v školách a školských zariadeniach na území obce Štrba. Takže nech sa páči, pán doktor Bielak. Všetkým prajem príjemný dobrý deň. Materiály, ktoré sú predmetom dnešného rokovania, ste dostali všetci v písomnej podobe v určitom predstihu. O niektorých materiáloch ste už vedomosť mali skôr, o niektorých v podstate ste ich dostali v priebehu posledného týždňa, takže mali ste čas sa s nimi oboznámiť. Pokiaľ ide o konkrétny bod číslo 4, a teda návrh VZNK, ktorým sa opravuje výška poplatkov v školách na území obce Štrba, konkrétne ide o návrh na zvýšenie poplatku v prípade základnej umeleckej školy. Tento návrh vznikol na základe návrhu školy samotnej, po prerokovaní v rade školy, ktorá odsúhlasila uvedené zvýšenie. Dôvod v podstate z návrhu, ktorý vlastne rada školy podala, je určitá valorizácia výšky príspevkov, ktoré platia rodičia detí, ktoré navštevujú základnú umeleckú školu v Štrbe. Máte v materiáli, ktorý je súčasťou toho návrhu uvedené, aká výška bola doposiaľ, aká sa navrhuje. Že v podstate doposiaľ to bolo 5 eur mesačne, navrhuje sa 7, kde bolo 6, navrhuje sa 8. A asi takýmto spôsobom sa upravujú 4 druhy poplatkov za individuálne skupinové vzdelávanie. Máte rovnako povedané, že asi aká výška poplatkov je v okolitých základných umeleckých školách, z čoho jasne vyplýva, že v podstate sme s poplatkami na úrovni, respektíve pod úrovňou poplatkov, ako sa platí v okolitých základných umeleckých školách. Čiže, ale ten návrh, ktorý predložila škola, ten sme v podstate zo strany vedenia obce a úradu obecného akceptovali a ten návrh sa predkladá. Návrh VZN bol zverejnený v zmysle zákona na príslušnú lehotu na webovom sídle obecného úradu aj na úradnej tabuli. K návrhu neboli vznesené žiadne pripomienky, preto sa odporúča návrh podporiť. Všetko. Ďakujem pekne, čo sa týka. Ja jednu poznámku, áno, že som komunikoval s pánom riaditeľom a v podstate zapísalo sa im 180 žiakov a k tomu zvýšeniu neboli žiadne pripomienky, že rodičia to akceptovali, takže je to v poriadku. Takže aj rada školy by mala k tomu ale ako povedať, ako predpoklad, že sa bude skonko vítali. Takže ja len doplním pravnú prepač, pán starosta, že tie zdroje, ktoré sa získajú, takto najviac zostávajú v škole. Na chod školy a na nákup pomôcok a zveladenie činnosti školy, čiže to si pomôže samotná škola na prevádzkové náklady.
Ďakujem. Sa páči, otváram diskusiu k tomuto návrhu, či je to, čo sme začali rozprávať, škola si tieto poplatky navrhuje sama, aj škôlka, aj škola, aj jedálne, a peniaze, ktoré sa takto vyberú, zase o ich použitie rozhodne škola, teda aj rada školy, ktoré je zastúpenie väčšinové, iných a nie obce. Viete, aké tam máme zastúpenie v jednom poslancovi, možno nie v rade školy. Nech sa páči. Otázky, pripomienky? Sú, nie sú. Takže návrh na uznesenie, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje návrh VZNK, ktorým sa mení doplňa VZNK číslo 33 z roku 2008, stanoví výšky príspevku v školách a školských zariadení o zemi obce 4, tak ako tu máte na písomných materiáloch. Kto je za? Máme ruku. Ďakujem pekne, kto je proti. Čo sa z druhého hlasovania, konštatujem, že sme to schválili. Bod 4 máme za sebou. Ideme k bodu číslo 5. Ďalšie VZDNK, návrh všeobecne záujme nariadenie obce 4 číslo 3 roku 2020, ktorým sa menia doplňa VZDNK číslo 5 roku 2016 za nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi na území obce 4. Ešte k tomu predchádzajúcemu VZDNK treba povedať, že ho spracovala inžiňerka Urajtová. Toto VZDNK spracovala zase pani inžiňerka Štefania Srebalová. Nech sa páči, Štefania. K tomuto všeobecnému nariadeniu v podstate veľmi krátko, keďže o ňom sme diskutovali už aj skôr na spoločných pracovných stretnutiach a v podstate tá podstata sa týka dvoch vecí, nakladania s odpadom, ktorý tvoria pneumatiky a nakladanie s kuchynským biologicky rozložiteľným odpadom. V prípade tých pneumatík je len tam právna úprava, že ľudia, ktorí sa chcú zbaviť takéhoto odpadu, môžu doniesť na zberný dvor a príslušná oprávnená spoločnosť, organizácia tieto pneumatiky bezplatne odoberie. To sa musí upraviť vo VZN, keď chceme takýmto spôsobom zhromažďovať pneumatiky na území obce v zbernom dvore. Podotýkam, pokiaľ ide o tú druhú oblasť, ako nakladanie s kuchynským komunálnym odpadom, je to téma, ktorá bola trochu aj medializovaná. Vieme o tom, že v podstate povinnosť od 1. januára je zavieť určitý spôsob možnosti, ako by občania mohli sa, dá sa povedať, legálne zbaviť kuchynského biologicky rozložiteľného odpadu. Tých návrhov je vlastne v podstate niekoľko, kedy zákon takúto povinnosť ukladá a dáva určité možnosti. V prípade obce Štrba ten návrh je taký, aký, o akom sme diskutovali, že využijeme vlastne systém kompostérov, ktoré boli rozdané obyvateľom obce, pokiaľ ide o rodinnú výstavbu, a tie sa použijú aj na možnosť kompostovania takéhoto odpadu. Vlastne zákon takúto možnosť aj ponúka a dáva. Na druhej strane v prípade občanov, ktorí by chceli tento odpad zhromažďovať mimo týchto svojich domácností, tak je možnosť v zbernom dvore priamo v Štrbe umiestniť odpadu príslušného na to určeného kontajnera. O tom hovorí toto nariadenie. A v prípade Tatranskej Štrby a Štrbského plesa rovnako v podstate na miestach určených, konkrétne v Tatranskej Štrbe to bude agrárie obecného úradu, kde bude umiestnený takýto jeden kontajner, kde je možnosť takto sa zbaviť odpadu tohto druhu, alebo v prípade Štrbského plesa to bude areál, teda technický areál, ktorý tam máme v podstate bývalé DPS-ky, takže v tom areáli je možnosť umiestniť odpad a takto sa ho zatiaľ v tomto štádiu legálne zbaviť. Do akej miery do budúcna budú zmeny v tejto oblasti, uvidíme, čo prinesie legislatíva, hlavne život a vôbec nakladanie s týmto odpadom, keďže je to novinka nielen pre našu samosprávu, ale pre všetky mestá a obce na Slovensku a vôbec pre Slovensko ako také, keďže na Slovensku existuje jediná jedna spoločnosť, ktorá oficiálne nakladá s takýmto odpadom a tá spoločnosť je vo zvolenie, čiže prakticky trošku nedomyslené, takže samozrejme zber toho odpadu a jeho vozenie do zvolenia z celého Slovenska, dáte za pravdu, že asi nie so zdravým sedliackým rozumom, ale to už musia posúdiť iní, ktorí trvajú na tom, že táto kompetencia obci od januára musí platiť. Preto my ju do všeobecne záväzné nariadenia obci musíme upraviť, že aký spôsob bude nakladanie na územie obce Štrba. Čas ukáže, že či tento spôsob je na mieste, alebo bude treba ho modifikovať, takže budeme to vidieť po prvých týždňoch, mesiacoch aplikácie v praxi. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Čo sa týka, čo mala byť nejaká zmena, je to, že my môžeme legálne v súlade s legislatívou ukladať takýto odpad do kontajnerov, do kompostérov, tak ako pán Bielak hovoril. Keďže sme na dedine, ľudia to vedia využiť, tento biologický odpad pre zvieratá domáce. A ak to nevedia, nemajú zvieratá, tak do tohoto
kompostéru. Štát nezabezpečil to, čo má, mohol vybaviť, že poľnohospodárske družstvá budú mať vytvorené nejaké podmienky a my im tie pomie budeme ľudí dávať, tie pomie stisnú, takže tak či tak nie je zabezpečené od strany štátu tie miesta, kde sa bude spracovávať. Čiže rodinné domy sú vyriešené tak, že každý sa má postarať sám, pretože sme každému ho vyzvali, že má aj kompostér zadarmo z obce. Čo sa týka bytových domov, tam bude troška problém, tam bude musieť sa hľadať nejaké riešenie, čiže tuto je náznak toho riešenia. Čo sa týka organizácií ako škola, škôlka, hotely, tam je zo zákona každý dávno zodpovedný za to, že si to môžete riešiť sám. Takže v našich podmienkach by z toho nemusel byť nejaký dramatický problém, ale problém je na strane štátu. To je zbavenie sa zodpovednosti, že povedať, že budú to robiť obce, ale obce to len tie kontajnery je umenie a je získať a potom čo s tým robiť. Tam je ten problém. Takže toto nám umožňuje legislatíva, prerokované aj so štátnymi tajomníkmi ministerstva životného prostredia. A tak ako povedal pán doktor Bielak, je to aj medializované, takže zázrak neurobíme. Na Tatranskej štrbe budeme musieť nejaké riešenie hľadať. Budeme vidieť, že veď aj iní tomto riešenie musia nájsť v každom meste, v každej obci, kde majú bytové domy. Kde sú rodinné domy, sú zvieratá a sú kompostéry. Bytové domy je problém. Kubitovým domom tiež kompostéry sa pohľadí? Prosím? Kubitovým domom tiež kompostéry? Môže byť. Áno, ak sa už dostal. Len čo, otázka, čo s tým budeme robiť? No ale na to je štát v tejto krajine a jeho orgány, ktoré majú niečo riešiť. Čiže aj teraz ešte išiel list do parlamentu, aby poslanci toto neschválili jednoducho. Keď to budú robiť tak, ako to robili chodníkové novely a iné, no tak použiaľ príjmu zákon, ktorý je v praxi nevykonateľný. Pretože my pozbierame, teda ľudia dajú a čo ďalej? No, potom pôjde na TKO, na smetisko, nemôže byť. Ne? Takže bohužiaľ, toto je problém celoslovenský, takže musí sa nejak vyriešiť. Pokiaľ je o Tatranskú štrbu, v podstate ale aj štrbu bytové domy, no tak my budeme vlastne prevádzkovať jeden takýto kompostér v podstate pre takýto typ odpadu v kombinácii s tým ostatným zeleným odpadom v rámci Tatranskej štrbe, bude to v rámci toho areálu obecného úradu na miesto, ktoré bude odľahlé, aby to nespôsobovalo určité problémy. Uvidíme, či to bude v podstate vôbec na mieste, ako my máme povinnosť to zaviesť, čiže zavedíme to, aby sme naplnili trh zákona, aj keď sami logicky si myslíme, že tento spôsob nakladania vôbec týmto odpadom, takýmto spôsobom na Slovensku je trošku zvláštny, poviem to slušne a na zamyslenie sa, ale aby sme neboli v podstate tí, ktorí nenaplnili trh zákona, ju naplníme takto a budeme samozrejme v prípade tých občanov, ktorí to budú chcieť umiestniť z tých bytových domov, tak tú možnosť im dáme, jednoducho takúto. A budeme tu musieť my v pravidelných intervaloch, možno aj 2-3 krát týždenne odvážať a nakladať s tým v podstate zimnou údobí s tým problém. By sme možno nemuseli mať, obávame sa letných mesiacov, lebo viete, že ten odpad jeden deň na slnku v podstate zmení svoj stav. Ale toto je vec, ktorú v podstate my sa nadiame, že medzi tým aj štát si uvedomí možno trošku nedomyslenosť tohto opatrenia a že v podstate sa to v krátkej dobe zmení. Ale zatiaľ musíme sa na to pripraviť. Filozofia TKO všetkých druhov je v tom, že zberové organizácie majú zbierať. My máme povedať občanom, túto ukladajte, to je celé, ale nemáme nikoho, kto by to zbieral. Čiže v našom prípade tá organizácia, ktorá od nás bere papier a ostatné, tak by mali toto brať. Lenže na to nie sú pripravení nikto. Takže budeme vidieť, ale určite pôjdeme aj na Tatranskej štrbe tou cestou, že kompostéry a tak ako prírodnými domov. Len čo sa s tým bude robiť, ako to bude zapáchať, potom zavolajme ministerský, nech sa príde popozerať. Lebo takto jasne to nikto nepovie v televízii, že trebalo zabezpečiť odber a spracovanie, ktoré na východe Slovenska nie je nikde, iba vo Zvolene, to je na strednom Slovensku. Takže kým to odvezeš, ty pomíje, tak ako náklad obrovský. Čo všetko ešte k tomu bude rád? Samozrejme, to sa zneodmetí všetko. A ďalší problém bude zver. Takže berme to tak, že tieto problémy sú známe aj politikom. No.
Keď to už zatvoria, tak nebude to samozpráve. No lebo už je, dnes, už je čas, lenže čas mali oni urobiť spracovateľské kapacity, tak ako sklo na sklo je spracovanie, na papír je spracovanie, ale na toto je pozvolenie. Nech sa páči, čo s tým? Povedali sme my argumenty plus, minus. Zasudnite sa. Takže návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 3 z roku 2020, ktorým sa menia doplňa na VZN číslo 5 2016 za nakladanie s komunálnymi odpadmi a zdravými starými odpadmi na území obce. Sa páči, kto je za, nech zdvihne ruku. Ďakujem pekne, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania, konštatujem, že sme schválili. Aj bod číslo 5. Ideme k bodu číslo 6, informatívna správa o plnení rozpočtu obce za prvý pol rok 2020. Nech sa páči, doktor Bielak materiál spracovala, nejaká Martina Ovčaríková, ktorá je v podstate v tej pozícii poradkyne vlastne ekonomke obce. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pani poslanci, pán starosta, máte vlastne materiál predložený v písomnej podobe, bol vám predložený v určitom predstihu, aby ste si mali možnosť pozrieť vyslovene ideálnu informáciu o tom materiáli, nebudete nejakým spôsobom hlasovať ani rozhodovať. To je materiál, tam by ste mali predstavu o tom, asi ako za 6 mesiacov sa naplňa rozpočet obce, to znamená v tej príjmovej časti aj v tej výdavkovej časti, čiže to je informácia, ktorú vždy raz za pol rok dostávate a potom už dostávate až za celý rok pri hospodárení obce, pri jeho vyhodnotení. Pokiaľ ide o samotný materiál, v podstate máte tam aj v podstate svojím spôsobom na jednej strane možno rozsiahlejší, ale zároveň taký vecný a stručný po jednotlivých programoch a jednotlivých výdavkoch v podstate preukázané čerpanie rozpočtu obce. Ja možno len dve také základné poznámky, myslím, že nie je potrebné viac k tomu, keďže to je v podstate len postupné plnenie toho, čo sme si schválili. Ale to podstatné je, že v podstate pokiaľ ide o príjmy, bežné príjmy a bežné výdavky, tak je to v podstate celku veľmi dobré, lebo ak si pozriete bežné príjmy, ako sú plnené na úrovni 50%, tak aj výdavky plus minus odpovedajú tomu. Ale ak si pozriete celkové príjmy a celkové výdavky, tak tie sú v podstate plnené nižšie z dôvodu, že sú tam kapitálové príjmy a kapitálové výdavky, aby ste tomu rozumeli. Čiže to bežne, čo dostávame od štátu z tých iných príjmov, tak v podstate po tých úpravách kvôli covidu sa nám to naplňa podľa asi predstav plus minus, takže to je na tých 50% za 6 mesiacov, čo je v poriadku. Ale to, čo v podstate je možno nízke plnenie, sú kapitálové príjmy a výdavky, ale to sú projekty EU, aby som hneď upozornil. Čiže to sú projekty materskej školy a Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, ktoré v podstate, keďže práce začali sa realizovať niekedy máj, jún na týchto stavbách, tak fakturácie boli až následne prvé v letných mesiacoch, čiže nespadli do obdobia prvého pol roka 2020. Čiže už dnes ten stav plnenia, keby sme si samozrejme klikli na aktuálny stav, tak je v podstate možno na úrovni 60-70%, čiže o mnoho vyšší. Ale tento stav plnenia zodpovedá tomu, čo bolo 30.6. Čiže vtedy sa len tie investičné aktivity a investičné projekty rozbiehali. Preto to plnenie kapitálových príjmov a kapitálových výdavkov je nízke, ale už dnes je o mnoho vyššie. A tam predpokladáme, že by sa mohlo naplniť, respektíve tie zdroje, ktoré sa nevyčerpú v prípade týchto dvoch projektov v roku 2020, tak sa presunú do roku 2021, keďže oba projekty, tak škôlka, ako aj Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti majú termín ukončenia v roku 2021. Takže v podstate, a to, čo je pre nás podstatné, sú hlavne tie príjmové zložky, že ako sa naplňajú, že ten odhad po úprave po covide, keď sme robili zmenu rozpočtu, sa relatívne naplňal, ten odhad bol správny, ako ponížiť, žiaľ ponížiť určité výdavky a dnes budeme v rámci rozpočtu potom hovoriť o navýšení príjmov a tým aj navýšení určitých výdavkov na ďalší rozvoj obce, ale to si povieme v časti, kde budeme hovoriť o zmene rozpočtu obce. Takže toto je len skutočnosť, ktorú ako fakt beriete na vedomie, aby ste mali taký celkom zaujímavý prehľad pre vašu potrebu, ale v podstate pre nás je dôležitý fakt, že tie príjmy sa naplňajú, pokiaľ ide bežné príjmy a bežný chod obce, naplňajú sa zatiaľ rovnomerne zodpovedajúce rozpočtu obce a tie kapitálové už ich v podstate dobiehajú tak, ako boli plánované. Takže predpokladám, že na konci roka
v podstate by to malo byť vyrovnané, vyčerpané až na možno tie kapitálové výdavky typu dvoch projektov, ktoré som spomínal, ktoré je to možné, že ak sa nestihnú dočerpať, lebo práce môžu byť zrealizované, ale fakturovanie a plnenie a úhrady budú prebiehať možno v roku 2021. Takže bude tam možno nejaký posun, ale to uvidíme v decembri tohto roku. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Čo sa týka financovania, úzko to súvisí s verejným obstarávaním. Takže ako sa urobilo verejné obstarávanie a bolo schválené štátom, tak od toho je potom rehota, dokedy treba finančné prostriedky vyčerpať, takže to je budúci rok, takže tam sme súhľadili s legislatívou, zákonmi. Ostatné veci sú skôr také informatívne pre vás, pretože všetky sme rokovali na pracovných rokovaniach, takže ste v obraze, či na komisiách, alebo keď mali pracovné rokovania, ale ak niekto si niečo rozmyslel a chce položiť otázku, nech sa vám páči, je to, beriete na informáciu, nech sa páči, poprosnite. Tá finančná položka na tie kontajnery, na komunálny odpad pre bytové domy, to máme, nemáme samostatnú položku, nie. Máme v rámci celého balíka odpadu. Áno, tak to je odpad. A odmokláš balíka? Áno, my v podstate máme nakúpené, čiže rezerva určitá je. A je tam vlastne aj položka v rozpočte obce vyčlenená aj na nákup ďalších kontajnerov, ktoré sme nerealizovali, máme na mysli na triedený odpad, takže máme tam priestor na dokúpenie prípadných posterov alebo kontajnerov pre potreby sídlisk. Je to aj v dôvodovej správe pri tom SNM-ku napísané, že budú na tom na sídlisku. Máme na to zdroje vyčlenené. Takže to nerozprávame len tak blablabla, ale naozaj sa musí zabezpečiť odpoveď na pani Srebalová. Takže ako... Nech sa páči. Môžeme zobrať na vedomie? Takže dávam hlasovať o uznesení, že beriete na vedomie informatívnu správu. Tak ako bola predložená. Nech sa páči, kto je za, zdvihne ruku, kto je proti, kto sa druhého slania postacujeme stáli. Ja už mám pred sebou bod 7, a to je informatívna správa o konsolidovaní účtovnej závierke za rok 2019. Zase spracovala pani inžinierka Ovčeriková, ktorý by ak prednáša, nech sa páči. V podstate predkladáme vám a správu auditorky, ktorá je doplnením správy k hospodáreniu obce za rok minulý, teda 2019, ktoré sme mali schválované na zastupiteľstve v mesiaci jún 2020, kedy sme prerokovali hospodárenie a schválili. Tá správa auditorky sa týkala len samotného hospodárenia, ale nie tzv. Konsolidovanej účtovnej závierky, to znamená, kde sa zosúladia vlastne všetky príjmy a výdavky a hospodárenie nie len samotné obce, ale všetky organizácií, ktoré podliehajú obci, vrátane škôl, rozpočtových a tristových organizácií, vrátane ostatných právnych subjektov, čiže a na základe toho potom pani auditorka robí tzv. Doplnenie tej pôvodnej správy o konsolidáciu týchto príjmov a výdavkov, čiže robí tzv. Správu ku konsolidovanej účtovnej závierke. To je obec povinná urobiť, zaslať v podstate príslušnému daňovému úradu a ministerstvu financií, no a v podstate auditorka dáva k tomu výrok. Ten výrok máte uvedený hneď v prvej časti, kde sa konštatuje, že tá závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce ku dňu 31. december a teda zodpovedá tomu konsolidovanému výsledku hospodárenia za dané obdobie. A ďalej máte popísané v podstate v tej správe auditorky, čo zohľadňovala a čo teda ona nekontroluje, keďže to je vlastne audit účtovnej závierky, čiže len tá časť, ktorá sa netýka celého prakticky hospodárenia, alebo tú časť, ktorú ste mali v hospodáreniu, tá už bola prerokovaná v zastupiteľstve v mesiaci jún tohto roka. Takže toľko vlastne na doplnenie tomuto. Ďakujem pekne auditorku, auditora teda máme z Trenčína, spoločnosť Dominant Audit, takže ona je zodpovedná za to, čo robí a zároveň je za ten výrok, že poskladanie poriadku pri tých rokovaniach s ňou vystavovala pozitívny názor na pracovníčky na ekonomickom úseku, teda hlavne na ekonomiky, že je to ako v podstate veľmi dobré, že sa to zrobená práca. Nech sa páči, otváram diskúziu k tomuto. Čiže výrok je v podstate jej zodpovednosť. Beriete na vedomie, ne? Hej, a vy by ste mali zobrať na vedomie správa auditora, to bolo to nečo, veľké, ako máte na výrok. Otázka, pripomienka? Je? Nie? No, hlasovať, kto je za prijatie. To uznesenie, ďakujem pekne, kto je proti, kto sa zdal hlasovanie, konštatujeme schváli. Sme pri bode 8. Návrh na prijatie návratnej finančnej výpomoci zo štátneho rozpočtu z dôvodu kompenzácie výpadku daní z príjmu fyzických osôb v roku 2020
v dôsledku pandémie ochorenia COVID-19 a stanovisko hlavného kontrolora obce. Takže nech sa páči, náš pán doktor Bielák z pracovisko, materiál spracovala pani inžiarka Paverová a v podstate komunikovala, konzultovala aj s magistrom Milanom biskupom, hlavným kontrolorom. Nech sa páči, pán Bielák. V podstate o tej situácii sme vás o tejto situácii a možnosti sme vás informovali už vopred, že vláda v podstate svojím uznesením z 12. augusta 2020 rozhodla o dofinancovaní výpadku tzv. Podielových daní, čiže dane z príjmov fyzických osôb mestám a obciam. Mesta a obce sa dožadovali dofinancovania toho, čo stratili z dôvodu dopadu pandémie COVID-19 na rozpočty mesta a obci v podobe teda dotácií a požadovali sme a teda aj tu, že mesta a obci Slovenska, aby to bolo formou nejakých nenávratných zdrojov do financií obce mesta. Vláda sa rozhodla inak a ministerstvo financií predložilo návrh a vláda ho schválila, že to bude formou tzv. Návratných finančných výpomocí, to znamená nie formou dotácií, ale formou určitých tzv. Štátnych pôžičiek, ak to môžem takto nazvať. Čiže štát v podstate poskytne tieto zdroje, ale v podstate v nejakom čase ich bude požadovať naspäť. Ak sa však naplňa určité podmienky, tak ich požadovať naspäť nebude. To je to, čo vlastne bolo verejne deklarované a to, čo sa aj v tom vládnom materiáli objavilo. Čo to vlastne pre nás, pre obec Štrba znamená? Vlastne všetky mestá a obce dostali možnosť sa obrátiť na ministerstvo financií a požiadať, aby rozdiel toho výpadku bol dofinancovaný v podobe takejto pôžičky, tak ako sme vás už skôr informovali. Tieto štátne zdroje návratné voči štátnemu rozpočtu sú poskytované za 0% úrok, čiže je to bezúročné, sú poskytované len do výšky toho, koľko je ten skutočný rozdiel medzi tým, čo plánoval štát a ministerstvo financií, že aké zdroje poskytne konkrétnej obci, konkrétnemu mestu podľa prognózy a to, čo je skutočnosť dnes. V prípade obce Štrba ten výpadok sa aktualizoval na sumu 80 426 eur, čiže môžeme požiadať o takúto sumu na dofinancovanie v podstate toho výpadku a na krytie výdavkov, ktoré obec potrebuje financovať zo svojho rozpočtu. To, čo je dôležité, že štát požaduje začať splácať tento úver až v roku 2024, čiže inak povedané, do toho času štát zváži, že či prebehnú určité zmeny a možno túto pôžičku nebude požadovať od samospráv, ako sa to v minulosti aj niekedy stalo, alebo ju bude požadovať, bude ju treba postupne potom v štyroch splátkach v podstate štátu vrátiť bezúročne. Takáto forma pomoci sa mestám a obciam započítava do dlhovej služby. V podstate myslím, že o tom bude hovoriť pán hlavný kontrolór, že v podstate sme v limite, ktorý ukladá zákon na to, aby sme si takúto finančnú výpomoc mohli od štátu dovoliť. Ešte jedna podmienka, ktorá je v tom materiáli, o ktorej sme vás informovali tiež, že tieto výdavky môžu ísť na krytie akýchkoľvek výdavkov, nielen bežných, ale aj nebodaj kapitálových, my ich použijeme na bežné výdavky, na krytie tých bežných výdavkov obce a v podstate ich treba minúť do konca tohto roka, to je podmienka štátu, keďže sú to zdroje z tohto ročného štátneho rozpočtu, takže v podstate v prípade schválenia uznesenia posielame žiadosť na ministerstvo financií a tieto zdroje by mali byť poskytnuté v krátkom čase, aby sme ich vedeli použiť a následne aj preukázať ich použitie voči ministerstvu financií. Toľko vlastne z mojej strany. V podstate samosprávy momentálne postupne pristupujú k prijímaniu týchto výpomocí z dôvodu, že v podstate tie výpadky sú veľké, suma 80 tisíc nie je rozpočet obce až taká malá, aby sme si povedali, že to nemusíme prijať. My potom ukážeme si v ďalšom bode číslo, myslím, že 11. Zmena rozpočtu, kde vlastne už tie zdroje v podstate aj plánujeme potom následne využiť na určité konkrétne výdavky, ktoré v podstate sme mali naplánované, následne sme ich museli pozastaviť a teraz by sme ich v podstate naplnili. Takže toľko z mojej strany, v podstate to štátna pomoc, ktorá sa v podstate poskytuje mesta obce ako výpadok z tých príjmov, ktoré mali mať a žiaľ, kvôli covidu už mať nebudú. Myslím si, že všetko z mojej strany, to podstate máte v samotnom uznesení uvedené a v tom materiáli. Všetko ako. Ďakujem pekne, nech sa páči. Pán kontrolór. Moje stanovisko k dodržaniu podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania. To znamená, že obec môže prijať naplnenie svojich úloh návratné zdroje financovania len vtedy, ak celková suma dlhu obce neprekročí 60% skutočných bežných príjmov predchádzajúceho roka. To znamená, úverová zadlženosť obce po prijatí tejto požičky by činila, bude činiť 32,43%, čo znamená, že to v limite. A zároveň
Čo sa týka dlhovej služby, tak suma splátok návratných zdrojov financovania nesmie presiahnuť v rozpočtovom roku 25% skutočných bežných príjmov. V tomto prípade bude dlhová služba činiť 3,19%, čiže takisto je vôbec v limite po prijatí tejto požičky. Čiže moje záverečné stanovisko k tomuto prijatiu tejto požičky je, že na základe predložených údajov, ktoré som mal k dispozícii, konštatujem, že podmienky uvedené v zákone o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy budú v prípade prijatia uvedeného úveru dodržané. Ďakujem pekne. Tu ide o to, že nie je to len ako, že sme v súlade s legislatívou, ale keď sme diskutovali s doktorom Bielakom o tom, ako to vieme zvládnuť, tak ekonomky tvrdia, že by sme nemali mať narušený žiaden postup, čo sa týka aj splácania, lebo ono je to tak, niektorí sa tešia, že to bude nenávratné, lebo štát sa ako hovoril, že to môže byť aj nenávratné, ak budeme dobrí a budeme teda samospráva a bude sa robiť nejaké reformy, alebo vrátiť. My žijeme v tom, že to treba vrátiť, pretože to všeličo sa môže zmeniť. Takže toto je návratná finančná výpomoc, aj keby sa z toho mohla stať nenávratná. Niektorí, aj teraz, keď som bol v sobotu na jednej akcii, tak mi hovoril primátor jedného mesta, že berieme, no lebo taká šanca už nikdy nebude, že je to bezúročne, je to pomoc na vlastný výpadok daní z príjmov, ktorý máme v našich rozpočtoch, takže je to na nás, aký sa rozhodneme, tak? Tak. Nech sa páči, otváram diskusiu, otázky, pripomienky. Čiže keď by sme išli do banky, máme úrok. Toto je bezúročné. Je to štát. Je to štát vodstvo voči nám a štát vodstvo voči nám je. Takže, keď to treba vrátiť, tak sa to vráti. Nech sa páči. Myslím, že v poslednom tenže vyberali tú tému na týmto bezúročným požičkám. Treba to vyberať. Dobre, ďakujem pekne za názor, nech sa páči. Keď nie, dávam hlasovať o uznesení. Takže máme uznesenie. Dôvodnú správu. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje prijatie bezúročných návratných finančných výpomocí zo štátnych finančných aktív do štátneho rozpočtu, poskytnuté ministerstvom financií, ktoré bude prvá na výkon samosprávnych posebností dôvodu kompenzácii výpadku daní z príjmov fyzických osôb v roku 2020 spôsobený pandémiou ochorenia COVID-19 vo výške 80 426 € za podmienok určených v uznesení vlády SR číslo 4/2020 zo dňa 12.8.2020. Kto je za? Ďakujem, kto je proti, to sa zdržalo som aj nejako, konštatujem všetci za schválené. Bod číslo 9, informácia o poskytnutí úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a štátnych dotácií z ministerstva dopravy výstavby na výstavbu obecných nájomných bytov, prestavba časti nevyužitého objektu obecného úradu v Tatranskej Štrbe. Materiál pripravil doktor Bielak, aj predkladateľ doktor Bielak, nech sa páči, Števko. Ďakujem pekne. V podstate toto už len informácia o nejakom výsledku. Vy ste o tejto aktivite, o tomto projekte boli informovaní, aj sa prijímali určité rozhodnutia predtým, takže nejdeme do podstaty, ktorá v podstate je síce to materiály aj tak spätne úroku uvedená, že čo vlastne o čo ide v prípade obecných nájomných bytov, že aké sú to byty, na aký účel, s akou podporou štátu. Ja vám poviem, že v podstate pripravili sme na obecnom úrade projekt na modernizáciu časti priestorov v Tatranskej Štrbe, kde môže vzniknúť a na základe toho už viem, že vlastne vznikne 10 obecných nájomných bytov s tým, že štát nám v podstate na základe našej žiadosti schválil finančné prostriedky z dvoch zdrojov, tak ako to štandardne stanovené zákonom, čiže to nie, my si určujeme nejaké pravidlá výšku, ale tá je presne stanovená zákonom o štátnom fonde rozvoja bývania a dotácia na podporu nájomného bývania, takže má to svoje pravidlá. Tá výška bola presne stanovená, koľko môžeme žiadať na metr štvorcový podlahovej plochy bytu. No a v podstate v našom prípade sme získali finančné prostriedky zo štátneho fondu rozvoja bývania na tieto obecné nájomné byty po výške 326 000 a zároveň nám bola poskytnutá nenávratná dotácia. To je príspevok štátu na podporu bývania v podobe 175 580, čiže súhrne je to suma približne 501 580, čo máte uvedené v materiáloch. Obec dofinancuje to po výške, ktorá je uvedená v materiáloch.
podstate pre nás znamená čo? Že postupne začneme v podstate pracovať na realizácii tohto projektu, ale s tým, že to čerpanie týchto zdrojov bude postupné. Najprv sa vyčerpú zdroje zo štátneho fondu rozvoja bývania a až následne sa bude budú čerpať zdroje z dotácie. Také sú podmienky štátu, to znamená, že teraz do rozpočtu obce, ak budeme hovoriť o zmene rozpočtu, nájdete tam len tú sumu 326 tisíc, budete sa pýtať, prečo tam nie je aj tá dotačná, preto, lebo tých 326 tisíc ani neminieme v tomto roku, čiže je zbytočne tam zapájať tie zdroje, ktoré budú čerpané až v roku 2020, máme myslieť tá dotačná časť. Takže to len pre vysvetlenie. A v podstate z mojej strany asi všetko, čiže to je informácia o tom, že sa podarilo, boli sme úspešní a v podstate mali by sme postupne realizovať rekonštrukciu časti priestorov. Ako je uvedené, ako sme možno aj skôr spomínali, jedna vec je, že sa opravia dva bloky a zostanú tam ešte dva neupravené, teda ten súčasný obecný úrad, materská škola a časť pošty. Takže tie priestory potom postupne rovnako chceme zrekonštruovať a upraviť minimálne z vonkajšej strany, z exteriéru, z vlastných zdrojov, ale to bude predmetom budúcoročného rozpočtu, respektíve niektoré práce možno teraz nevyhnutné urobíme, ale zvyšné zdroje budeme hľadať buď dotačných alebo vlastných v roku 2021. Čiže to na vysvetlenie, že v podstate ten objekt si vyžaduje viac zdrojov, ale my sme mohli z týchto zdrojov financovať len to, čo sa týka bývania, nie tých ostatných funkcií, ktoré tam zostávajú zachované, to znamená škôlka, pošta a obecný úrad, takže to len na dovysvetlenie. Takže prvá len informácia, že sa to podarilo, že zdroje sú k dispozícii, sú schválené, obec ich v podstate zazmluvnila a teraz už je len na postupnom ich použití v zmysle tých pravidiel a podmienok štátu. Všetko z našej strany. Okay, pekne, takže máte ako dovysvetlené to, že keď sa hovorí o týchto bytoch, napríklad o tých bytoch sme rozprávali v minulosti viackrát, že je to v objekte bývalej materskej školy, ktoré priestory sú do dneska nevyužité. Ďalšia bytovka, ktorú sme mali zámer stavať na Tatranskej štrbe po tej diskuzii, kedy jeden občan sa púšťal do kritiky toho, ostatní boli ticho, ale keď je tak, že nie je vôľa stavať bytovku na Tatranskej štrbe, že necítia potrebu, na druhej strane budú niekedy hovoriť, že mladí ľudia nemajú kde bývať, ale taká bola diskusia, takže obec nebude presadzovať výstavbu bytového domu ani na Tatranskej štrbe, ani na Štrbskom plese, takže jednoducho v budúcnosti treba doriešiť túto problematiku. A čo sa týka obce, radi by sme stavali nájomné byty, len treba, aby sme mali pozemky, my nemáme pozemky obecné a ťažko sa získavajú pozemky na výstavbu bytového domu aj v obci na takom priestranstve, ktoré bude na to vhodné. Máme v územnom pláne nejaké návrhy, ale u realite to ešte troška potreba. Takže v tejto bytovke, nájomnej bytovke, viete, tam musí každý splniť podmienky, kto chce do takejto bytovky, to nie je pre kohokoľvek. Je to pridelenie následne. Jasné, to už potom budeme riešiť, keď to bude aktuálne. Ale zdá sa, že budúci rok by sa mohla bytovka urobiť teda tie byty. Rekonštrukcia by mala trvať do leta, ak teda nič nás neprekvapí, takže niekedy v letných mesiacoch by to mohlo byť dokončené. Ja možno ešte jednu takú faktickú poznám. Samozrejme, potom budú známe podmienky, za akých sa tie byty môžu prideliť a predajať komu, čiže aj žiadosti, ak by sa náhodou pýtali nejakí občania, od nemusia to byť mladí ľudia, tie podmienky vedia splniť aj starší a dokonca aj seniori môžu dostať takýto jednoizbový bytík alebo dvojizbový, ak to zvládnu finančne, čiže ono tie pravidlá nejaké sme uvedeli aj v novinách obce, aj na stránke obce, aj čo materiály máte uvedené. Možno tá podstatná vec je tá, že v podstate je tam stanovená určitá výška príjmu, ktorý ten dotyčný práve že nesmie presiahnuť a to je to, čo je trošku nevýhodou, že v dnešnej dobe tá suma je pomerne nízka a málo kto dnes dosahuje takúto výšku príjmov, aby ju oficiálne neprekročil, takže možno toto do budúcna bude musieť štát prehodnotiť, ale ja verím tomu, že sa nájdú občania, ktorí budú vedieť splniť podmienky. Ale to posledné, čo som chcel povedať, zabudol som na to, že sú to tiež úverové zdroje. Tá celá stavba je tvorená z dvoch častí, časti návratnej som spomínal, časti návratnej, ktorá sa platí štátnemu fondu rozvoja bývania, čiže je tu úver za 1% fixný na 30 rokov. Ale nezapočítava sa do dlhovej služby obce a do dlhov obce. Prečo? Pretože z toho nájomného sa spláca ten úver. Čiže to nájomné musí byť minimálne vo výške, zodpovedať sa výške mesačných splátok obce.
To znamená, tak je nastavený model. Čiže vlastne, čo vyberieš, minimálne musíš vybrať toľko, aby si vedel zaplatiť to. To, že môžeš tvoriť to nájomné aj vyššie pre nejakú rezervu budúcu obnovu, to už je druhá vec, že je tam nejaký limit. Ale to dôležité je to, že toto v podstate nezaťažuje tú obec v podobe, že je to nejaký klasický úver, ale toto je niečo iné a tu štát vlastne prakticky garantuje, že sa to nepočíta do toho dlhovej služby, lebo to splácajú tí občania, ktorí vlastne tam bývajú. Takže je to takto vymyslené a má to 20-25 ročnú existenciu a skúsenosť na Slovensku a môžem potvrdiť z iných obcí a miest, kde som aj pôsobil, že skutočne veľmi sú to úspešné projekty bývania, pretože za takýchto podmienok neviete tým ľuďom dať bývanie a v súkromnej sfere už vôbec nie. Takže to nájomné bude veľmi lukratívne pre, ako pre štát mnohých mladých, ale aj iných ľudí, čo tam budú môcť bývať. Všetko perfektne, nech sa páči, otváram diskuziu otázky, nech sa páči. Nech sa páči, čo počúvame. Nie, nemám o tom vedomosť, my sme aj informovali v novinách, keď ste postrehli, bol článok o tom a bola vlastne taká vyslovená vyslovím názor, že teda aby ľudia čakali, aby nedávali zatiaľ žiadosti, že tie podmienky budú známe, v podstate my predpokladáme, že niekedy začiatkom budúceho roka, lebo štát ich každoročne ešte upravuje, aby sme dali niečo vonku, čo potom budeme negovať. Takže ja predpokladám, že v tých prvých mesiacoch budúceho roka už budeme vedieť finalizovať podmienky, ktoré schválujú poslanci. Musí to byť v podobe teda všeobecne záväzného nariadenia, upravené, schválené a na základe toho následne si ľudia budú môcť dávať žiadosti, že ak si aj niekto dá teraz, tak to bude taká bianko žiadosť len na zaevidovanie, ale či reálne bude splňať tie podmienky, tak to budeme vedieť až vtedy, keď my ich schválime tie podmienky. A to bude niekedy v prvých mesiacoch budúceho roka. Takže podľa toho by sme videli aj opodstatné zabudnú opaskatnosť tej bytovky, ktoré občania sami vyhodili alebo teda zrušili. Myslím, že išli to čisté v tomto prípade, lebo bývať za 200 eur mesačne, to skutočne je ako veľká výhoda, no ale už keď si došlo byť na tých budových diskusí, že radšej všetko zrušme, ako keby sme niečo mohli mať, takže a v takej možnosti sa nedá vrátiť len tak rýchlo, takže by to bolo veľká škoda. Podľa toho sa myslím, že ak by sa nám objavilo viac žiadosti, že sme odpadli pozrite sa, bola tu možnosť, sami sa si to ako zrušili. To je v tému chvíľu, vieš, ako roka, že to môže byť inak, ale my budeme musieť, ako ráne budú postavené byty, naplniť tie byty, pretože to je tá filozofia, tam treba príjmy, aby sa to mohlo splácať, inakže budeme na tom stratovi. Takže... Tak povedať, že v územnom pláne sme to mohli mať, stávať sme to nemuseli. Áno. Tam je to rozmedzi, hej, výške nám neho. Tam je nejaké... V podstate áno, tam nesmete prekročiť 3,5 násobok životného minima, keď mám na mysli... Tí biednejší ľudia, čo majú malé príjmy, no. Tak, niečo dobré ľudia cez 1000 eur, ktorí majú príjem hrubom, nebudú spĺňať podľa mňa tieto podmienky, lebo v podstate dostanú sa úplne... Iba, že by štát zásadne zmenil životné minimum. Keď to skočí minimálnu dobu ide zvyšovať, možno zvyšiť aj životné minimum, alebo zvyšiť zásadnejšie, tak to pomôže. A tie výška príjmov sa skúma nielen na začiatku, ale každé 3 roky. A dokonca každý rok je povinný dokladovať potvrdenie o výške príjmu. Čiže ak nesplňa podmienky, musí z bytu von. To je také trošku tvrdé pre tých ľudí. Je to nájomný byt. Že je to nájomné, ale za podmienok, že to nie je pre tých, ktorí si môžu dovoliť komerčné bývanie alebo komerčný nájom, to je pre tých, ktorí si ho nemôžu dovoliť. No, takže preto je to výhodné, ako hovorí pán poslanec, finančne, ale na druhej strane niekedy nie je ľahké to naplniť, ale my uvidíme prvé mesiace nám ukážu, že či je záujem takýto typ bývania v štrbe a či to priláka možno nielen domácich. Ja môžem povedať, že to v mnohých mestách prilákalo aj ľudí z okolitých obcí, keďže nemali tú možnosť bývania a vytvorilo to ďalšie podmienky pre bývanie a vôbec pre budúcnosť obce, zaiska, škôly, školok, ďalších služieb, lebo čím viac obyvateľov samozrejme, tým sú lepšie príjmy a kvalitnejšie služby. Nech sa páči. Čo je naša filozofia využiť existujúce priestory a tie vylepšiť zatiaľ? Zatiaľ takto. Môže byť, takže ideme k návrhu na uznesenie, ktoré obecné zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu poskytnutí úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania a štátnej dotácie z ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky na výstavbu obecných bytov, prestavba časti nevyhnutého objektu obecného úradu v Tatranskej strede. Kto je za? Ďakujem, kto je proti? Sa druhého hlasovania, konštatujem, sme to schválili. Ideme k bodu číslo 10, informácie o poskytnutí dotácií z rozpočtu PSK pre obec Štrba. Doktor Bielak, nech sa páči, aj pripravil, aj predkladá. Veľmi stručne, v podstate časť z toho budete mať potom v rozpočte a v jeho zmenách, kde budú v príjmovej časti aj tieto dotácie. To je len akési zosumarizovanie pre vás, že aké zdroje sa podarilo aj z úrovne Prešovského samosprávneho kraja posunúť na základe rozhodnutia zastupiteľstva a poslancov. A v podstate v tom materiáli máte akú sumarizáciu, čo získala v podstate obec na základe vlastných žiadostí a projektov,
dokonca aj tretí sektor, čo je veľmi dobre, že sa podporujú aj také subjekty, ako sú hasiči, ako je cirkev, ako sú iné občianske združenia. Tak v našom prípade v podstate to sú tieto zdroje, ak nebudem čítať, máte ich v písomnej podobe. To, čo je dôležité, že podarilo sa získať aj zdroje na výstavbu budúcich cyklotrás, konkrétne ide o zdroje však len na prípravu projektových dokumentácií, ktoré sú kľúčové, preto aby sa následne mohli vydať potrebné povolenia, tak na to opäť získala na tú prípravu týchto dokumentácií finančné zdroje z rozpočtu PSK o výške 21 000 a tie postupne má 2 roky na ich použitie na prípravu príslušných dokumentácií, takže v podstate to na dovysledanie, že nemusíme tým pádom míňať vlastné zdroje a konkrétne táto suma bude slúžiť na projektovanie v podstate cyklotrasy z Lučivna, Štrba, Štrba, Šuňava a Štrba, Vážec. Tieto tri úseky v podstate každým smerom po hranicu katastrof tých susedných obcí sa budú projektovať cyklotrasy tak, ako bol zámer v územnom pláne, tak ten sa následne po schválení bude potom dopracovať. Takže tu je čas, lebo tie zdroje môžeme použiť do roku 2022. Taký je dosť času na ich použitie a na správne využitie. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Chcem vás zdôrazniť, že tieto dotácie sa dávajú na základe žiadosti. Ak si niekto nedá žiadosť, tak nemôže čakať dostane finančné prostriedky. Takže podkladom je žiadosť. Tie žiadosti v podstate sa tam spracovávajú. No a treba potom z našej strany presadzovať tak, aby sme ich dostali do obce. Takže podporili sa obidve cirkvi, hasiči, takže myslím si, že na tú danú situáciu to bolo maximum, čo sme danú kudu mohli ako urobiť. No a potom cyklotrasy, to bude téma, o ktorej budeme rozprávať ďalej, lebo potrebujeme majetko práve usporiadávať do budúcnosti a tak ďalej, tak ďalej. Takže o tom už vedia tí, ktorí majú schválený príspevok a musia ho použiť tak, ako zákon káže. Nech sa páči, pánem diskusiu. Nech sa páči. Ja sa vám chcem opýtať, že či ten dobrovoľný hasičský zbor, čo má nákup na defibrilátor, to je ten, čo už je zastupený na... Dotácia bola schvaľovaná už skôr, v mesiaci jún. Informáciu vám teraz dávame. A oni už medzi tým ho zrealizovali. Ja som sa pochválila, hej, že Štrba má. Ale budem rád, keď urobíte nejaký taký výklad aj cez vysielanie, aj cez noviny, aby ľudia vedeli, že na čo to je, prečo to je a tak ďalej. Lebo len múdry názov vieme defibrilátor, ale v podstate ľudia musia vidieť, že keď niečo bude treba, tak okamžite majú prísť tam a tam a tak ďalej. Áno, a ono, môžem to pripraviť, ano. Ale aj keď volajú ľudia na 155-ku, tak automaticky ten operátor, lebo vy ste ho museli nahlasovať na Prešovskú, Kosku, no krajské operačné stredisko a vlastne oni povedia, že kde sa nachádzate a povie, že najbližší defibrilátor je tam a tam. Ano. Hej, čiže, dobre, ja toto môžem pripraviť. Vieš, aby ľudia vedeli, čo je to, urobíme také, čom nám to môže pomôcť. Čo môžeme aj stretnúť občané. Skôr by som povedal, do novín, do vysielania, urobiť v podstate takú naučnú, túto prípadne urobíme nejaký list ľuďom a to je to môžeme je tak, že každý to dostane. A názornú ukážku najlepšie cez televíziu. Mám ambulancii, ja mám taký klasický výrobný defibrilátor, čiže sa to dá. Ide o to, aby sme to dostali do každého domu. Lebo ľudia sa toho bojá používať, ale naozaj on naviguje. Krásne naviguje vlastne celý ten defibrilátor. Dobre, nech sa páči. Ja vám môžem povedať, že čo ten evangelická cirkev má, takže ten obraz bude stáť oprava 6000 eur, takže skoro 50% je to podporené, takže určite, že je to pre tú cirkev pomoc. Ja myslím, že obidve cirkvi stovážia, hasiči stovážia, že snažíme sa, keby aj tí ďalší, no akurát sme zase všetky nedokázali podporiť tak, ako by sme chceli. Myslím si, že ten počet tých žiadostí, keď je celkovo bolo skoro 600 a my sme boli úspešní v štyroch, takže myslím si, že je citeľné, že máme zastúpenie poslancov PSK a chvála Bohu, že aspoň takto si to dokázali presadiť. Dobre, takže máme tomuto výhrady. Treba naučiť ostatných, kde treba, aby sme si dali žiadosti aj na sociálne veci. Minulý rok sme pomohli, tento rok som slúbil na schôdzach, teda na konci roka, že pomôžeme. Žiadosť nebola. Takže ťažko pomôžem.
vieš, to môžeš prelobovať, keď budú veci. Takže sa chcem opýtať, ten defibrilátor, to nie je v tej položke pre DHZ. A to je 64 000 defibrilátor, či ešte niečo? Nie, hlasiči majú peniaze na to, čo potrebujú do toho. Čiže niečo ostane okolo. Áno, stave, vybavenie, prúdnice a všetko to, čo im treba. Čiže oni mali základňu a teraz tú základňu si ako rozšírujú. Čiže tam, ja myslím, že to je na dobrú vec pri hasičoch. To je perfektná vec, to vieš, a hlavne keď si vezme, že už to majú obce, Šuňava, Teplička. Tie zdroje ináč nenájdete v rozpočte, lebo ono ich žiadala DHZ ako občianske združenie. Tak ako občianske združenie to dostalo, to len pre informáciu, že v rozpočte obce oni nie sú ani plusom, ani minusom, pretože ich dostávala DHZ a DHZ nakúpila, vyúčtovala. A ten defibrilátor stojí na úrovni 1500-1600 eur, plus mňa závisí od typu, tak to nie je väčšia položka. A zvyšok si žiadali v podstate použitie na vybavenie materiálno-technické, nejaké hadice, výstroje, takže takto. Takže to ale priamo si to nakúpujú samotní hasiči a nie je to v rozpočte. To informácia práve, že také zdroje prídu do obce, ale to sa týka aj cirkvi. Cirkvi ich dostali priamo na účet. Je to bola zmluva medzi cirkvou a Prešovským samosprávnym krajom. Takže do rozpočtu obce prichádzajú len to, kde žiadala obec, to je tých 6 000 a tých 21 000. To príde na účet obce a do rozpočtu obce. Stačí? Ja myslím, že keď pozriete na hasičov a pýtate sa ich za posledných 10 rokov, sme urobili kus roboty aj so zbrojnicou, aj s vybavením, aj s nákupom techniky, aj s takým dovybavením všetkým, takže budeme v tom ďalej pokračovať. Môžeme hlasovať, takže máte to zase na vedomie, berie na vedomie obecné zastupiteľstvo informáciu o poskytnutí dotácií z rozpočtu CSK pre obec Trba, nech sa páči, kto je za. Ďakujem, kto je proti, kto sa zdržal hlasovania, konštatujem, že ste to schválili. Ideme k bodu 11, návrh na zmenu rozpočtu pre tento rok, to je rozpočtové opatrenie číslo 7, čiže 7. zmena v poradí príbehu roka. Materiál pripravovala pani inžinierka Ovčiariková a pán doktor Bielak, nech sa páči. V podstate, ako som už avizoval, o niektorých zmenách tých predchádzajúcich materiálov sa objavia v tomto materiáli a sú tu zosumarizované. Zároveň sú tu niektoré položky, ktoré sme si priebežne prechádzali a sa informovali, takže o väčšine tých nákladov a o väčšine tých príjmových položiek máte vedomosť. A ja by som sa možno zastavil len pri tých položkách, ktoré sú v podstate také možno z posledných dní alebo z posledného možno týždňa, ktoré v podstate treba doriešiť a ktoré v podstate nás nie že zaskočili, ale ktoré v podstate sa objavili v priebehu posledného týždňa alebo respektíve 10 dní. Takže na to ja osobitne upozorním. Možno to, čo je kľúčové, že toto rozpočtové opatrenie je síce veľké čo do objemu, ale v skutočnosti, ak si uvedomíme, že je tam tá dotácia na štátne, na tie nájomné obecné byty, tak v podstate tie ostatné zmeny sú len zmeny v podstate medzi plusami a minusami a samozrejme je tam už započítaná aj štátna a tá finančná výpomoc v podobe tej pôžičky štátneho rozpočtu a to si ukážeme kde. Takže v podstate možno na úvod sa stávam pri jednej položke daň z príjmov fyzických osôb. Ten lepší výber 21 000 eur, to len pre vašu informáciu, že my sme boli ešte skromnejší pri tvorbe rozpočtu, štát prognozoval na výpadok 80 000, to je to dofinancovanie cez ten úver. Ale nakoniec nám štát v podstate, ale nakoniec my sme boli skromnejší, dali sme menšiu sumu, takže preto to je tých 21 000 je v podstate príde plusom a bude to vlastne k dobru na ďalšie zdroje a ďalšie aktivity obce. To je tá položka, pri ktorej sa v podstate je potrebné zastaviť a spomenúť to, že teda na jednej strane sme mali výpadok, ale my sme výpadok plánovali väčší, boli sme trošku, poviem, obozretnejší na úrovni obce. Tým ostatným položkám, ktoré sú tam lepšie nejaké výbery, myslím, materiál ste mali k dispozícii, takže vyslovene osobitne sa zastavovať v podstate nebude. Možno spomeniem jednu položku a alebo respektíve dve. Tá prvá je na ščítanie obyvateľov domov bytov, aby ste si nemysleli, že to ide vlastne realizovať obec, to je štátna agenda. V roku 2021 sa má ščítať celé Slovensko a na základe toho poskytol štát štátnu dotáciu na vykrytie tých nákladov z tých spojených, takže sú tam konkrétne úkony a konkrétne výdavky, takže to je tá suma 7380. A spomeniem ešte jednu sumu, ktorú sme v podstate získali, okrem tých, ktoré boli refundované, ako je komunitné centrum, kde sme na základe už vynaložených nákladov dostali späť túto finančnú výpomoc, ale to, čo je podstatné, je možno práve refundácia pre materskú škôlku.
kde tak ako štát pristúpil, že pomôže škôlkam po vykrytí nákladov počas covidu, kedy sme museli platiť náklady napriek tomu, že teda škôlky boli zatvorené, tak štát poskytol zdroje a vyčíslený tie náklady, ten rozdiel medzi tým, keby boli škôlky zatvorené, alebo tá naša škôlka zatvorená a zároveň medzi tým, že musela fungovať a učiteľ majky 80% platov, ale sme im museli dať, tak ten rozdiel po vyčíslení je 32 132 eur, to je asi za obdobie necelých 3 mesiacov. Toľko bol štát ochotný refundovať a to sme získali, čiže požiadali sme, vyčíslili sme, boli sme úspešní, čiže to je ako keby plusom svojím spôsobom, lebo sme už aj nepočítali s tým, že štát predsa len prispeje a tým pádom sa nám vylepší tá finančná situácia. Prispel na základe našej žiadosti. Áno, na základe toho, že my sme spracovali projekt, v podstate boli sme aktívni a nie každému sa to ušlo a nie každý túto možnosť využil, čo je možno trošku na škodu veci, ale tí, ktorí vlastne to pripravili, vedeli, tak to pripravili, podali a keď to dobre spracovali, tak boli úspešní. Takže tá refundácia nám pomôže, lebo tieto výdavky už boli vynaložené zo strany materskej školy, a teda z rozpočtu obce. Potom vlastne tam máte, v podstate, preto spomínam len tie položky, o ktorých v podstate možno nemáte vedomosť a o ktorých sme nejako nediskutovali priebežne, keď sme sa stretávali na rôznych stretnutiach, alebo keď som vás informoval elektronickým mailom. Tu je tá dotácia o výške 326 tisíc, pardon, dotácia a finančné prostredky štátneho rozpočtu, štátneho fondu rozvoja bývania, opravujem sa, to sú tie úverové zdroje. No a v podstate tu možno treba ešte spomenúť 25 tisíc toto, aby ste sa nezlapli, to je len vrátenie zábezpeky, projekt verejné obstarávanie, tí uchádzači nám musia zložiť zábezpeku, ktorá bola vo výške 5 tisíc eur, boli 5, následne tú zábezpeku vraciame po skončení VO, takže tým pádom v podstate to musí ísť plusom aj minusom, čiže tak ako príde do rozpočtu, z rozpočtu aj odchádza, takže musí sa to účtovne takto urobiť. Takže iná možnosť nie je. A to, čo v podstate sme spomínali a pred chvíľou schvaľovali, to je vláda, úver z vlády na výpadok podielových daní z COVID-19. Takže suma 80 426 je v príjmovej časti už započítaná. Na druhej strane vo výdavkovej časti máte v podstate konkrétne náklady na konkrétne aktivity s tým, že spomeniem, že mnohé z tých projektov sú už ukončené a je to už len ako keby vyúčtovanie toho, čo už bolo, to je prípad napríklad pomocného centra, ale tie ostatné výdavky v podstate tie sú aktuálne, pokiaľ ide o materskú školu. Možno ešte spomenieme v podstate v autodoprave náklady na opravu, údržbu vozidiel, nielen teda osobných, ale predovšetkým nákladných, nákladnej techniky, mechanizmov. Keďže po zimnej údržbe sme robili nejaký taký kompletnejší servis tých vozidiel, tak to sú vlastne náklady, ktoré boli v podstate nepredpokladane vynaložené, respektíve ešte môžu byť vynaložené do konca roka. V podstate to, čo tu ešte by bolo potrebné spomenúť a zastaviť sa, tak to je pri položke, ale musím si ja zobrať moju textovú časť, bolo vám to vyznačené. V podstate pri miestnych komunikáciách chcú mať 10 000 EU, ktorú sme vlastne nepočítali, ale ktorú je potrebné vynaložiť. V podstate máte komentár k tomu, že na čo to bude použité. Bude to použité na opravu chodníka na ulici Lesná. To je ten strmý chodník, ktorý to spomínal párkrát pán poslanec Figliar, ak sa nemýlim, že? Áno. Tak v podstate tam ide asi cca polovica, lebo ten chodník sa úplne inak bude musieť upraviť, rozobrať a urobiť tam predpokladom aj schodisko veľa tohto chodníka. Ale druhá časť, tá väčšia časť pôjde asi na opravu prekladky inžinierských sietí, ktoré súvisia s výstavou Centra integrálnej zdravotnej starostlivosti tým, že je prístup riešený zo spodu a nie z hora, ako bol pôvodne plánovaný, tak tu sú náklady, ktoré súvisia s prekladkou sietí, ktoré sa nachádzajú v chodníku a teda v tom budúcom výjazde či výjazde na boku vedľa obecného úradu. No a ešte sú tam náklady tejto položke na opravu niektorých kanalizačných pustí, ktoré boli v podstate poškodené, už sa opravovala, nejaké ešte máme v pláne opraviť. Takže to je tá položka, o ktorej sa možno nevedelo skôr. A ja to som ho teraz zdôraznil a upozornil na ňu. Možno ešte spomeniem jednu položku, v podstate budeme mať v jeden z bodov rokovania dnes aj vysporiadanie pozemkov pri objekte pošty. Ale možno sa stanú iné prípady, kedy bude treba mať potrebné zdroje v rozpočte na nákup pozemkov, či opačná situácia, nie predaj, ale nákup. Takže v podstate rozpočtujeme určitú sumu,
otázka, že aká suma bude potrebná na to vysporiadanie tých pozemkov, ktoré obec v podstate potrebuje vysporiadať, to ukáže čas, zatiaľ je rozpočtovaná takáto suma a skutočné čerpanie bude len na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva, keďže ku každému takémuto nákupu potrebujeme súhlas obecného zastupiteľstva, že čo sa kupuje a za akú cenu, pokiaľ ide o nehnuteľný majetok. To, čo ešte v podstate možno nebolo spomenuté, je nové a je to a je to úplne taká čerstvá vec z pondelka, je táto položka 7000 eur, základná škola v Štrbe, v podstate pani riaditeľka nás pondelok kontaktovala s tým, že došlo teda u nich k nejakému malému, nepatrnému, ale predsa úniku plynu v regulátore, alebo teda tej regulačnej stanici, kde je v podstate meráč a kde je regulátor. Po obliadke prakticky odborníkov zo servisu konštatovali, že treba to komplet celé vymeniť. V podstate, že celé to zariadenie vrátane tej časti prípojky je v avarijnom stave a teda by sme predišli možným nejakým negatívam, tak v podstate pani riaditeľka dala si predbežne odhadnúť túto sumu. Skutočné čerpanie bude podľa toho, koľko budú skutočné náklady. Tá suma 7000 podľa tomu odhadu, ktorý jej povedal ten servisný technik, ktorý to bol obhľadnúť a konštatoval havarijný stav a okamžité riešenie, pretože viete, že škola funguje a nepotrebujeme mať jeden vážny problém s nejakým možným vážnejším únikom plynu, takže je tam nejaký stav, ktorý bol spôsobený politikám vyslovene dožitím tých materiálov a toho, že nebolo to nejak spôsobené nejakým poškodením čohosi či nejakým ľudským iným zapríčinením, nie, proste jednoducho tie materiály postupne doslúžili a je potrebné vymeniť komplet to celé vybavenie, vrátanie časti prípojky podľa toho, čo vyjadrila sa pani riaditeľka základnej školy. Takže preto to, čo o čom sme možno pôvodne neuvažovali, alebo teda neplánovali, takto potrebujeme do plánu dostať. Na záver máte tie zdroje, ktoré som spomínal, to je to vrátenie tých zabezpečky 25, čiže na jednej strane 571 598, na druhej strane v príjmovej taká istá suma, ale ak si zoberieme, že gros toho tvorí 326 000 v podstate ten štátny fond rozvoja bývania, tak v podstate ten rozdiel sú tie príjmy, ktoré sa nám podarilo získať, na druhej strane výdavky k tomu zodpovedajúce, ktoré sú nám toho času známe, alebo mali byť známe do konca tohto kalendárneho roka. Ostatné položky sme si priebežne prechádzali, máte o nich vedomosť, tak preto ich nebudem osobitne zdôrazňovať, lebo myslím, že nie je dôvod kvôli krátkosti času. Všetko z mojej strany. Ďakujem pekne, ja začnem od konca, čiže to vrátenie a bezpeky pripomeniem, že keď je súťaž, tak v niektorých prípadoch sa dá, musí sa dať zabezpeka všetkých, čo idú do súťaže. A keď sa vyhodnotí súťaž, tak všetkým sa musí vrátiť, okrem toho, čo to vyhrá, ten mal potom zmluvu. Takže toto je, to sú peniaze, ktoré prídu a zase odídu, pretože taký je systém, čo sa týka zabezpeky, aby nebolo 100 uchádzačov, ktorí vypisujú, ale to sú podmienky v súlade s legislatívou. Čo týka tých kapitálových výdavkov, tie sú také najpodstatnejšie, najväčšie položky sú byty, teda že okolo bytov. Čo sa týka nákladov, potom pozemky, pán doktor Bielak už rozprával, cesta, no a potom treba zdôrazniť, je tam automobilová doprava stavky, teda zastavky. My sme dali do tej zastavky na Tatranskej Štrbe 5000 eur svojich, ktoré bolo treba dať, aby sme tú zastavku nielen urobili, aby bola, viete, že sme okolo toho 7 týždňov robili, ale urobili sme tam aj prístupové chodníky smerom do hora, aj smerom do dola, aby v podstate, keď ľudia vystúpia, tak aby mohli mimo hlavnej cesty ako prejsť tie chodníky, by sme potom chceli v budúcnosti ešte aj vyasfaltovať, takže to jednoducho, tú sumu sme museli dať, toto mala všetko znášať železnica. Ona urobila to, ten ostrov, ale tieto ostatné veci, kvôli bezpečnosti ľudí sme museli ako investovať my. Plus ďalšie veci, ktoré robíme okolo autobusových zastávok a chceme ich ďalej modernizovať, ešte tie, ktoré nie sú doteraz modernizované, ktoré sú vymúrané a chceme ich urobiť troška aj s drevom. Takže je tam tá položka okolo osadiek, potom položka na štadióne, podbalovom a potom sú základná škola, materská škola, takže to sme ako hovorili, čiže toto je tá línia, ktorá by sa mala naplňať. A príjmy, tie musíme zvládnuť my, aby sme mali v podstate z čoho potom robiť modernizáciu, alebo prípadne aj stavať nové veci. Nech sa vám páči, otváram diskuziu. Pán kontrolór, všetko OK? Áno.
Nech sa vám páči, nech sa páči. Je konštrukcii tým plynom zariadením pre školu výboru potrebné podložiť rozpočtom. Ako? Rozpočtom podložiť tie práce. Plyn? Určite. Plyn. Je rekonštrukcia plynom zariadení pre pani riaditeľku školy. Čo no 7000 je tam. Dobre, ale tak to povedal. No ja viem, ale to zase ešte v ďalšom opatrení, keby bolo treba, tak prídeme do konca roku ešte v ďalšom opatrení. Práve naopak, ale pán poslanec myslí na to, že by, či tých 7000 je efektívne alebo bude efektívne vynaložené. Je pravda, že my tie zdroje alokujeme pre potreby školy. Pani riaditeľka je samostatný právny subjekt, takže ona si keď bude 5, bude 5, keď bude. Ale presne tak, my sme sa pýtali, že presne povieme nejakú sumu, ona predloží rozpočet a z rozpočtu obce odíde na účet školy, alebo škola si to bude objednávať a škola si to bude financovať a garantovať, tak odíde toľko zdrojov, koľko reálne bude treba. Hej, čiže tam sa to, nech sa povedať, že videlo veľa, nevidelo veľa, v podstate povedali sme predlož konkrétne riešenie aj tak tým, že je to zásah do technológie, musí tam byť nejaké jednoduché projektové riešenie s nápočtom a bez toho to nepôjde. Len tým, že keby sme to teraz neschválili, tak de facto máme problém, ona to nemá čo vyfinancovať, druhá vec, ani to nemá čo škola financovať, keďže to sú tzv. Kapitálové výdavky, ktoré má z našej vlastného objektu, a to znamená obec, a obec ich vlastne posúva škole. A škola ich potom už vlastne použije v zmysle teda zákona, ale na účel, na ktoré sú určené. Čiže ona v rozpočte takéto zdroje nemá dnes k dispozícii voľné, aby to mohla urobiť sama bez nás. A na druhej strane ani to nie je správne, pretože takýto typ výdavok má hradiť vlastník objektu a nedané školské zariadenie. To je dobre, si pripomenul. My toto vnímame ako riešenie havarijného problému. Ale škola nemôže povedať, že to neriešime, ale musí to byť všetko tak, ako. Tak, to poriadok, viete, treba podložiť. Tak. To rozpočtujeme. A tam budeme radi, keď nám v tom pomôžeš. Ako bez problému. Si odborník tejto oblasti, žiaden problém. Poviem 7 a čerpím 7 do bodky. Ne. Hádať sa dokonca, kým sa nezrazí cena, nie na úkor čerpí. Potrebné je potrebné, ale aby tam bola aj nejaký app kontrola, hej? Tak. Čo má to u nás starý gazda? Starý gazda. No, tak áno, starý gazda bude s tebou komunikovať a aby to bolo tak, ako treba. To je úplne nová vec, ktorá vznikla v pondelok. Ráno prišla vytlašená pani riaditeľka s tým, že je problém a či vieme nejako pomôcť, tak vieme, no musíme ako vlastník a zriadovateľ. Takže toto viete, že v podstate je to suma, ktorá vyčerpá sa koľko reálne bude nevyhnutné na tento účel. Zároveň zvyšok zostáva v rozpočte obce. Jasne. Nech sa vám páči ďalšie otázky, pripomienky. Chcem sa spýtať na tú modernizáciu areálu základnej školy, čo to všetko tak konkrétnejšie. No. Tá suma 10 000 eur. Áno, na to myslí. Čiže keď dokončíme školu, tak sa plánuje aj upraviť vstup, takže nech sa páči. V podstate vám vysvetlím, je to časť nákladov, ktoré sú spojené s tým, že treba upraviť prístupové chodníky, ktoré v podstate ten hlavný prístupový chodník a tie sprievné plochy, oni v tých projektoch neboli riešené a nebol dôvod. Čiže v podstate už keď sa to celé tam vynoví, tak ponechať staré asfaltové chodníky asi nie je na mieste. Čiže momentálne sa urobí v tomto štádiu aspoň to, že sa vybúrajú tie chodníky asfaltové staré a vysype sa to, zhutní sa to a pripraví sa to podkladovým štrkom na budúce položenie dlažby. Mala by tam byť nejaká betonová zámková dlažba v tej časti prístupovej vstupnej, vrátanie úpravy tých prístupov smerom ku školskej jedálni, k tomu bočnému vchodu, k tej spájajúcej chodbe alebo spojovacej chodbe, pretože zásobovanie škôlky jedálneho stravu bude fungovať. Z hlavnej jedálne sa bude nosiť strava do výdajne, keďže škôlka má len výdajnú stravy a práve aj tie prístupové chodníky bude treba doriešiť.